Dani? Tak sedíš v novej Honde 1.5 benzínovej Honda HR-V. Aké máš pocity? A myslím si, že som sa s ňou veľmi rýchlo skamarátila, rýchlo mi sadla do ruky. Vôbec som nemusela nič riešiť, že kde je čo, kde sa čo mám chytiť, kde mám čo zapnúť. Takže je tak vymyslená, že sadne, myslím si, vodičovi každému do ruky. Dokonca sa mi páči tento elegantný dizajn, fialový, aj keď ja mám rada také veselé farby. Ja mám teraz tak auti červenú a takéto, aj keď na sebe mám niečo veselé. Ale pôsobí tak upokojujúco, príjemne, elegantne a je to tak zladené, že naozaj klobúk dole pred týmto dizajnerským výmyslom bordovým. Nemám rada celkom automaty, ja jazdím s manuálom, ale tento automat, opäť som si na ňa veľmi rýchlo zvykla, pretože tak nejak mi išiel auto prirodzene do ruky, že som ho nezačala riešiť, že teda kde mám tú nohu dať a čo mám potiahnuť, pretože je to opäť tak urobené, že si s tým autičkom sadnem. Ešte som nebola s ním na nejakej rýchlejšej jazde, takže neviem, akú má silu, ale cítim, že to má nejakú silu a že dalo by sa s ním teda ísť aj pekne rýchlo a že by to zvládlo. A napriek tomu, že je to také veľké auto, nemám pocit, že teda šoferujem nejaké veľké auto. A aj pri malých uličkách som sa dokázala veľmi pekne s ním akoby s ním manevrovať, aj na malom mieste, teraz myslím napríklad k vode, po lúke, takže veľmi pekne. Aj cúvalo, že? Aj cúvalo krásne, je veľké, ale pritom nepôsobí tak, že šoferujem nejaké obrovské auto. Interiér je veľmi príjemný a myslím si, že je dostatočne pohodlný. Mám dostatok priestoru na nohy, ruku si mám kam položiť. Vzadu sa sedí, keďže ty sedíš vzadu, tak si dostatočne ďaleko odo mňa, takže je tam asi dosť veľký priestor.